Milí rodičia, dovoľte mi, aby som sa s vami podelila o dôležitú tému, ktorá má priamy vplyv na zdravie našich detí, a tou je prevencia obezity. V dnešnej dobe, keď sa zdá, že stravovanie je čoraz jednoduchšie, objavujú sa nové riziká spojené s nezdravými návykmi. Na Slovensku evidujeme viac ako 12 000 detí s týmto ochorením. Nie je to len otázka vzhľadu. Ide o vážny zdravotný problém, ktorý má dlhodobé následky. Deti, ktoré trpia obezitou, sú vystavené zvýšenému riziku vzniku chronických ochorení, ale aj negatívnym vplyvom na psychické zdravie, ako je nízke sebavedomie, depresie a problémy so začlenením sa do kolektívu. V súčasnosti sú však deti vystavené rôznym trendom, ktoré im môžu vnúcovať skreslené predstavy o stravovaní a zdravom životnom štýle. Sociálne siete, reklamy a tlak okolia môžu spôsobiť, že deti začnú vyznávať nezdravé diety, vynechávať jedlá alebo sa naopak prejedať, prípadne si veľmi nezdravé jedlá a nápoje doprajú príliš často. Ako rodičia by sme mali byť pozorní a všímať si ich, či naše deti nepodliehajú týmto trendom. Rozprávajte sa s nimi o tom, čo vidia na internete a aké informácie príjmajú. Vysvetlite im, že dlhodobé zdravie je dôležitejšie než krátkodobé módne trendy. Je nevyhnutné budovať v deťoch zdravý prístup k jedlu a telu. Učme ich, že strava nie je len zdrojom energie, ale aj prostriedkom, ako sa starať o svoje zdravie. A tým nechcem hovoriť, že musíme striktne vylúčiť sladkosti. Všetci chceme pre naše deti to najlepšie, a preto je dôležité ich viesť k zdravému životnému štýlu už od malička. Spoločne dokážeme naše deti naučiť, ako si vážiť svoje telo a starať sa o svoje zdravie. Ďakujem.